Dobrý deň prajem. V tomto videjku by som vám chcel zhrnúť obsah predmetu náuka o harmónii na konzervatóriu, aby ste si to pred maturitnou skúškou v kľude usadli a zopakovali. Takže, prosím vás, tu sú 3 takéto definície, ktoré v každej jednej otázke, v každej jednej problematike, v každom jednom probléme, ktorý budete riešiť, ktorým sa budete stretávať. Keď budete mať na pamäti tieto 3 veci, tak v podstate sa dá o tom hovoriť pomerne kvetnato, pomerne dlho, mám iba 13 minút, takže skúsim tie 4 roky zhrnúť teraz do 13 minút. Čo to je harmónia? Treba mať na pamäti, že to je horizontálny priebeh vertikálnych štruktúr. Dobre, čiže po horizonte takto to ide lineárne, zľava doprava beží hudba v partitúre zapísaná a vertikálnych štruktúr, tie akordíky, tie vzťahy, ktoré sa dejú z dola hore, od basu smerom nahor. Vzniká nejaká harmónia, čiže tá harmónia je výsledkom toho, čo beží zľava doprava a je to v nejakom vzťahu. Čiže definuje tá harmónia vzťahy medzi tónmi vo vnútri štruktúry, čiže vo vnútri toho akordu, ale aj medzi štruktúrami navzájom, čiže medzi jedným akordom a druhým akordom za ním idúcim. A takto vzniká neustále napätie, ktoré vlastne vytvára sa to napätie a uvoľňuje sa to napätie. Hovoríme, že neustále vytváranie, uvoľňovanie harmonického napätia. Stále to majte na pamäti, tieto 3 veci. Horizontálny priebeh vertikálnych štruktúr, vzťahy medzi jednotlivými tónmi vo vnútri tých štruktúr akordov a medzi štruktúrami navzájom, čiže medzi jednotlivými funkciami tónika, ako sa má k subdominante, ako sa má subdominant k ďalšiemu, ktoré potom príde a tak ďalej. Neustále vytváranie, uvoľňovanie harmonického napätia. OK, ideme ďalej. Neviem, ako sa to tu prepína, skúsim to prepnúť. Hop, OK. Prvá vec. Tvorba alikvotného rad harmonických tónov, alebo v anglickom terminológii sa môžete stretnúť harmonics. V podstate v prírode existuje niečo také ako jednoduchý tón. Môžete sa s tým stretnúť aj pri elektronickej hudbe, hlavne oscilátory na tom fungujú. To nás nezaujíma, zaujímajú nás hlavne zložené tóny, pretože my keď spievame napríklad alebo hráme na nástrojoch, tak sa stretávame so zloženými tónmi. Bolo by dobre vedieť, že ako ten zložený tón vzniká, z čoho sa skladá. A skladá sa z alikvotného radu, čiže v podstate keď zahrám na klavíri napríklad malé C, udrem, hej, držím pedál, tak to C neznie, že iba malé C, ale znie celý alikvotný rad tónov nad ním, nad tým C. A treba ho vedieť tvoriť, hej? Čiže čistá oktáva nad ním, nad ňou čistá kvinta, čistá kvarta, veľká tercia, malá tercia, veľká sekunda, veľká sekunda, veľká sekunda, veľká sekunda. Čiže napríklad môže byť aj takéto, hej, že keď máte tu nejaký ten základný tón, voláme ho, že fundamentálny tón, to je toto tu, tak nad ním treba vedieť urobiť druhý alikvotný tón, alebo druhý harmonický tón, tretí, štvrtý a tak ďalej, hej. Čiže môžeme zobrať nejaký ľubovoľný takýto, tento, a napísať tam, že toto je fundament. Druhý alikvotný tón od neho je oktáva, čiže vytvorím oktávu od neho, čo je C, potom nad ňou je kvinta, čo je G malé, potom je štvrtý harmonický tón kvarta od neho, potom tercia veľká, potom malá tercia nad ňou a potom si zapamätajte, že idú sekundy veľké, C, D, E, Fis, a tak ďalej, tak ďalej. To je veľmi približné, ono v podstate toto je prispôsobené temperovanému ladeniu, čiže stretnete sa s tým, že v hudbe presne napríklad toto malá tercia je trošku nižšie, toto je trošku vyššie o štvrtóna a tak ďalej, hej, ale prispôsobené temperovanému ladeniu je to takto. Čiže fundament, oktáva od neho, od tej oktávy kvinta, kvarta, veľká tercia, malá tercia, veľká sekunda, veľká sekunda, veľká sekunda, veľká sekunda. Môžete si to zapamätať aj tak, že oktáva, kvinta, kvarta, čiže tuto máte taký kvintakord bez tercie, potom ide dominantný septakord C, E, G, B a potom ide prvý tetrachord lidického módu C, D, E, Fis, hej, takže toto je harmonický alebo teda sled harmonických tónov, alikvotný rad od tónu veľké C. Na čo nám je to dobré? Z tohto znenia sa vlastne vyvinula tonálna funkčná harmónia. Zrejme toto je, keďže je to prítomné v prírode najviac, tak položilo základy tonálneho harmonického systému. Kde sa s tým stretnete? No tak hlavne na pri strunových nástrojoch, hej, že to sú v podstate flážolety.
na sláčikových nástrojoch na gitare, alebo sú to prefúky fundamentálnych tónov, dýchových nástrojov, alikvotný spev mongolský to využíva veľmi, že oddeluje tie alikvotné tóny od fundamentu. Dobre, to je základ. Ideme ďalej. Tak ako som povedal, v podstate z tohto sa vynula tonalita. Čo to je tonalita? Tonalita je systém organizovania melodického, čiže horizontálneho a akordického, čiže vertikálneho priebehu materiálu na základe pevných vzťahov. Hej? Čiže vzťahy, ktoré sú medzi týmito štruktúrami, oni definujú tú tonalitu. Jedná sa najmä vzťahy medzi jednotlivými akordami, inak hovoríme funkciami, a ich vzťahmi voči tónike. Toto je dôležité. Hej? Tónika a vzťahy akordov voči tónike. Tóniku vnímame ako magnet, ku ktorému sa celé harmonické pnutie viaže. To znamená ten jednoduchý experiment, čo sme si robili. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Keby som zostal na tom 7., ktorý je citlivý, tak sám o sebe tento experiment mi hovorí, že si ho rozvediem na tóniku naspäť do, hej, aby ste vedeli, že toto napätie proste je prítomné neustále. Čo to je tónina? Tónina je podriadená tonalite a určuje nám tónorod. Čiže hlavne spomente, že sú dva základné tónorody. Dur-molový systém bol definovaný Cárinovým traktátom v 17. storočí, stačí vám vedieť dur a mol. Môžete hovoriť, že aké je intervalové radenie durovej stupnice, aké je intervalové radenie molovej stupnice. Môžete hovoriť o tom, nemusíte. A tak ďalej. Prosím vás, spomente aj to, že tá tónina má hlavné harmonické funkcie, ktoré definujú tú tóninu. A to je tónika, subdominanta, dominanta. Vedľajšími funkciami sú 2. stupeň, 3. stupeň, 4. stupeň, 7. stupeň. Tonálny harmonický systém spočíva na 5 základoch a to je identičnosť, totočnosť akordov. Čiže 2 akordy rovnakého intervalového zloženia vytvorené na ľubovoľnom stupni chromatickej stupnice sú zhodné. To znamená, že ak postavím durový kvintakord, ktorý má zloženie veľká tercia, nad ňou malá tercia na tóne C, tak bude durovo veľký, a keď taký istý akord, takú istú intervalovú štruktúru, veľká tercia, malá tercia postavím napríklad na tóne F, F a C, tak znova mi vyjde durový akord. Hej? Proste to je tá identičnosť, terciová stavba akordov. V tonálnom harmonickom systéme vytvárame akordy na základe superpozície tercií, čiže postavíme na jednom tóne terciu, na nej ďalšiu terciu, na nej ďalšiu terciu a tak ďalej. Obratová technika, viete, že jednotlivé akordy vieme obracať, majú obraty. Hej? Čiže kvintakord, prvý obrad kvintakordu je sextakord, druhý obrad je kvartsextakord, septakordu, prvý obrad je kvintsextakord, potom je terckvardakord, sekundakord a tak ďalej. Čo to znamená? No takže vieme my ich obrácať, ale tieto akordy nemenia funkciu. Hej? Čiže napríklad tónický sextakord je stále tónikou. Subdominantný kvartsextakord je stále subdominantou, hoci má iné znenie. Alterácia akordov, schopnosť zvýšením alebo znížením jedného alebo viacerých tónov akordu, obohatiť ho o tóny chromatiky, čiže vytvárať väčšie napätie. Viacznačnosť akordov, to je schopnosť akordu vystupovať v rôznych funkciách, v rôznych tóninách bez zmeny svojho zvuku. Čiže napríklad mám akord EGH, ktorý vie byť zároveň 3. stupňom v C-dur, tónikou v E-mol, vie byť 6. stupňom v G-dur a iné, a tak ďalej a tak ďalej. To je viacznačnosť akordov. Týchto 5 princípov nám jasne definuje tonálny harmonický systém. Tonálne centrum. Čo to je tonálne centrum? Môžeme ho prirovnať akému si pomyslenému magnetu, ktorý na seba viaže všetko harmonické napätie v danom harmonickom procese. To znamená, že celý čas máme túžbu vrátiť sa do toho tonálneho centra. Hej. Môžete ho vnímať ako tónové centrum, čiže jeden tón, tonálne centrum, napríklad v C-dur je to tón C a riešite vzťah tónu G napríklad ku tónu C, alebo akordické centrum, čiže akord postavený na prvom stupni, ktorý voláme tónika. Celý vývoj tonálnej harmonie vieme rozdeliť do 2 veľkých tendencií historických, dalo by sa povedať, a to je obdobie statickej tonality a obdobie kinetickej tonality. Obdobie statickej tonality to je hlavne obdobie baroka, klasicizmu, obdobie kinetickej tonality to je 19. storočie, začiatok 20. storočia, čiže obdobie romantizmu, neskorého romantizmu, ranného alebo tonálnej hudby 20. storočia. Máme
teda to obdobie statickej tonality, harmonický priebeh sa viaže na upevňovanie tonálneho centra. Obdobie kinetickej tonality umelec sa snaží oddiaľovať tonálne centrum. Proste romantický autor nechce skončiť na tónike, oddiaľuje tóniku. Upevňovanie tonálneho centra viacej sa viaže teda k tomu obdobiu statickej tonality. Robíme 3 spôsobmi: dostatočné časové rozloženie tonálneho centra, čiže napríklad veľmi dlho znie akord, na ktorý si zvykáme, potom sa vymení a tak ďalej. Upevňovanie tonálneho centra pomocou dominantnej funkcie, čiže striedanie akordov dominantného prostredia, ktoré sa následne rozvádzajú do tóniky. Rozvádzanie citlivých tónov v smere svojej citlivosti. Hej, čiže napríklad 7. citlivý tón stúpa na príjmu tóniky. Takže obdobie 19. storočia uvoľňovanie tonálneho centra prostredníctvom harmonickej inverzie, čiže akordy idú naopak, tónika príde až nakoniec alebo nepríde vôbec dokonca. Zoslabovanie tonálneho centra používaním starých módov, čiže napríklad sem patrí aj používanie frigického kvintakordu, lidického kvintakordu, čiže tzv. Neapolského sextakordu, lidického sextakordu. Sledy mimotonálnych akordov oddiaľujú nástup tóniky, klamné závery všetkých možných tvarov. Hej, oddiaľujú nástup tóniky. Všetky druhy modulácií a modulačných vybočení sem patria. Dobre, ideme ďalej. Čo je to generálbasová technika? Môžete si spomenúť na také tie ľudové, že basa tvrdí muziku, alebo partitúru čítame od spodu od basu. Bas, podľa basu určujeme harmóniu. Naozaj, keď počujete bas, tak viete veľmi rýchlo určiť, aké tam sa deje to harmonické prostredie, aké akordy máte hrať. Číslovaný bas, alebo tiež figurate bass, je to technika harmonizácie, respektíve zápisu, vypracovania alebo interpretačnej praxe, vedenia hlasov v harmonickej sadzbe, spravidla v tonálnom funkčnom systéme. Pamätajte na to, že generálbasová technika alebo číslovaný bas, čísla v base určujú vypracovanie vrchných hlasov. Na realizácii sadzby sa podieľajú spravidla 4 hlasy, soprán, alt, tenor, bas od vrchu. Sadzbu poznáme terciovú, kvintovú, oktávu, určuje vzdialenosť sopránu od basu a rovnako rozostupy medzi hlasmi poznáme širokú a úzkú sadzbu. Hlavné harmonické funkcie sú tónika, subdominanta, dominanta, vedľajšie 2. stupeň, 3. stupeň, 4. stupeň, 7. stupeň. V tonálnom harmonickom systéme sa všetky akordy vzťahujú k tónike alebo k jeho substitúciám, zástupcom. Upevňovanie tóniky realizujem sledom akordov, ktoré sa vzťahujú k tónike. Máme tu nejaký príkladík, čiže napríklad, že toto sú rôzne typy akordov, skúsime vypracovať od daných tónov. Hej, tu máme, že skúsime durovo veľký akord, durovo veľký septakord od tónu C. Jednoduchá vec. C, E, G, H. Molovo malý kvinsextakord, druhý obrad septakordu, čiže základný tón je o terciu nižšie. H, D, F, A si napíšem a teraz sa pozriem na že či by bol molovo malý, no nebol by, lebo by bol od H, čiže by muselo byť ako keby v H, to je fis, D, fis, A, H by to bolo tak.